Obec Kráľovce Krnišov sa nachádza v malebnom údolí na úpätí Štiavnických vrchov na ľavostrannom prítoku Štiavnice a je súčasťou chránenej krajinnej oblasti Štiavnické vrchy. V súčasnosti tu žije 190 obyvateľov. Kráľovce sa prvýkrát spomínajú v roku 1239. Patrili vtedy ku kráľovskému majetku. Podľa záznamov kronikára 11. a 12. januára 1567 napadli Kráľovce i Krnišov Turci a spustošili ich. V obci sa nachádza evanjelícky kostol v neogotickom slohu z roku 1794. Prestavaný bol v roku 1909, kedy obec zachvátil ničivý požiar. V časti Krnišov sa nachádza zachovalá zvonica, ktorá tvorí dominantu tejto časti obce. Nedaleko obce sa nachádza lokalita Pivničky, kde sú zachované vínne pivnice.